Pozdravujem vás, kamaráti, z posvetného priestoru prírody. V dnešnom videu uvidíte zmetene pôsobiacu vyplašenú jelenicu, ktorá sa rozbehla do smeru, z ktorého sa o krátku chvíľu vyrútil mladý medveď. Keďže sa dej odohráva v jarnom období, mám tendenciu si myslieť, že jelenica mala niekde na okolí odložené svoje mláďa a pred medveďom sa ho snažila ochrániť. Ak si myslíte, že to bolo inak, kľudne napíšte váš názor do komentára. Verím, že toto krátke video vás poteší, prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.